Tehrán, Jalta postupím tri historické stretnutia Veľkej trojice proti hitlerovskej aliancie. Stretnutia, na ktorých sa rozhodovalo o výsledku a následkoch druhej svetovej vojny, povojnového usporiadania v Európe, o súdoch sveta. Budeme hovoriť o druhom stretnutí prezidenta Spojených štátov Franklina Roosevelta, ministerského predsedu Veľkej Británie Winstona Churchilla a predsedu Rady ministrov a vrchného veliteľa ozbrojených síl Sovietskeho zväzu Josifa Stalina v Jaltě na Kryme. Prievodcom reláciou je historik dr. Pavol Petruf z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Na začiatku roku 1945, keď sa Jalská konferencia uskutočnila, bolo treba vyriešiť viac vojenských otázok, viac politických otázok prvého rangu, ktoré zaujímali spojenecké mocnosti. Myšlienkou konferencie vyšiel americký prezident Roosevelt, ktorý v druhej polovici roku 1944 navrhol v korešpondencii s Winstonom Churchillom a so Stalinom viaceré miesta, kde by sa konferencia mohla konať a tiež to zdôvodnil prečo. Stalin presadzoval Jeltu na Kryme a bol neoblomný. Prosím, pochopte, za nejakých okolností nemôžem teraz opustiť územie Ruska. Ani zo zdravotných dôvodov, ale predovšetkým z hľadiska vojenského velenia. Mnohí americkí vojenskí a politickí činitelia aj najbližší spolupracovníci a priatelia odhovárali prezidenta Roosevelta od cesty na Krym. Nie len zo zdravotných, ale aj politických a prestížnych dôvodov. Lenže Roosevelt sa díval na veci troška inak, dokázal veľa vecí, by som povedal, prehliadnúť, pochopiť, súhlasil s tým, že do Jalty pôjde a tak teda Vlastne sa všetci traja, Churchill, Stalin a Roosevelt koncom roku 1944 dohodli definitívne na tom, že niekedy začiatkom februára 1945 sa tá konferencia uskutoční. I Winston Churchill si naliehavo uvedomoval potrebu stretnutia na najvyššej úrovni a nutnosť novej dohody. V telegrame prezidentovi Rooseveltovi píše. Nie je vylúčené, že táto konferencia môže mať osudový význam. Koná sa totiž vo chvíli, keď veľkí spojenci sú rozdelení a tieň vojny, ktorá nás ešte čaká, sa predlžuje. V tejto chvíli si myslím, že výsledok tejto vojny bude možno neuspokojivejší ako výsledok minulej vojny. Churchill bol predvídavý politik a vedel, že výsledky a následky Jalskej konferencie budú mať určujúci význam pre povojnové usporiadanie Európy a sveta. Upozorňoval na to Roosevelta. Celá podoba a štruktúra povojnovej Európy priam volá po revízii. Ako budeme zachádzať s Nemeckom, až budú nacisti porazení? Akú pomoc pri konečnej porážke Japonska môžeme očakávať od Sovietskeho zväzu? A aké opatrenia? A akú organizačnú štruktúru pre budúci mier a kvalitné spravovanie sveta dokážu veľkí spojenci zabezpečiť, až dosiahneme vojenské ciele? 35 členné delegácie, na ktorých sa Roosevelt a Churchill pôvodne dohodli, sa z Na letisku Saky na Kryme každých 10 minút pristávali americké a britské transportné lietadlá, aby prepravili vyše 700 osôb oboch delegácií. Churchill priletel prvý, Roosevelt 10 minút po ňom. Keď ho na vozíku znášali z lietadla Secret Cow, vyzeral ústato. Bolo vidno, že je slabý, a chorí. Prezidenta Roosevelta ubytovali v Livadískom paláci na brehu Čierneho mora. Tu sa konali všetky schôdzky Veľkej Trojice, aby chorého prezidenta ušetrili telesnej námahy. a britskej delegácii dali k dispozícii 6 kilometrov vzdialenú vilu, ktorá pred revolúciou patrila kniežaťu Boroncovovi. Stalin a jeho štáb bývali v Jusupovovskom paláci, odkiaľ počas trvania konferencie riedili boje na obrovskom východnom fronte. V tom čase na frontoch bola situácia, dá sa povedať, pre Sovietsky zväz jednoznačne výhodná. Červená armáda oslobodila medzi tým Rumunsko-Bulharsko, bola na území Polska, ktoré mala pod kontrolou, bola na území Československa, bojovala v, prakticky v uliciach Budapešti. Čiže tu existovali reálne predpoklady preto, že povedzme do Berlína, do Rakúska, Červená armáda vstúpi skôr než vojska západných spojencov. A toto pravda bolo podmienené celým vývojom vojensko-strategickej situácie, povedzme v tej fáze od vylodenia spojencov v Normandii až do teda začiatku roku 1945, o ktorom hovoríme. Jednoznačne Sovietský zväz mal vojenskú stránku veci pod kontrolou vo svojich rukách a to samozrejme vo veľkej miere ovplyvnilo aj politické rokovania v Jalte a koniec koncov samozrejme závery Jalskej konferencie. Prezidentovi Rooseveltovi mimoriadne záležalo na tom, aby sa dohodol so Stalinom v Jalte o konečnej podobe vytvárajúcej sa organizácie Spojených národov. Teda národnej celosvetovej organizácie na zabezpečenie trvalého mieru, ktorého garantom by boli výťazné mocnosti proti hitlerovskej aliancie. Roosevelt trval na tom, aby táto organizácia vznikla ešte pred skončením vojny, a to na pôde Spojených štátov. Winston Churchill ho v tomto úsilí plne podporoval. Nepripustme, aby sme podcenili problémy, ktoré sú pred nami. Vieme, že národy, ktoré boli priateľmi v zbrani, sa v minulosti počas 5 alebo 10 rokov po vojne rozišli. Tak sa usilovne pracujúce milióny ľudí pohybovali v bludnom kruhu, padali do jamy a znovu sa z nej za cenu veľkých obetí pozdvihli. My dnes máme príležitosť vyvarovať sa omilou predchádzajúcich generácií a zabezpečiť spoľahlivý mier. Myšlienku celosvetovej organizácie na zabezpečenie mieru plne podporoval aj Stalin. My všetci chceme zabezpečiť mier najmenej na 50 rokov. Najväčšou hrozbou je konflikt medzi nami samými. Ak budeme jednotní, Hrozba zo strany Nemecka nebude mať príliš veľký význam. Preto by sme mali teraz uvažovať, ako zabezpečiť našu jednotu v budúcnosti. A ako zaručiť, že naše tri veľmoci, a možno ešte aj Čína a Francúzsko, udržia jednotný front. Musíme vypracovať nejaký systém, ktorý by zabránil budúcim konfliktom medzi veľmocami. V základných veciach vládla teda zhoda. Bolo však treba doriešiť otázku členstva a spôsob hlasovania v Rade bezpečnosti. Nás, Rusov, obvinujú, že priveľa hovoríme o spôsobe hlasovania. Je pravda, že hlasovanie považujeme za veľmi dôležité, lebo o všetkom sa bude rozhodovať hlasovaním. Roosevelt odpovedal. Áno, spôsob hlasovania v Bezpečnostnej rade je dôležitý. Chápeme Maršala Stalina. Rozhodnutia veľmoci musia byť prijímané na základe jednomyselnosti. Každá strana musí mať právo veta. Právo veta a fakt, že Roosevelt a Churchill súhlasili s tým, aby okrem Sovjetského zväzu ako celku aj Ukrajina a Bielorusko mali v OSN hlas. Stalina uspokojilo. Bolo dobre, že sme bojovali spoločne, ale to nebolo až také ťažké. Ale to, že v týchto dňoch sa naplnilo úsilie z Dumberton Oaks, že sa položili právne základy k zabezpečeniu bezpečnosti a posilneniu mieru, je vynikajúcim prínosom. Je to dôležitý medzník. V súčasnosti, prakticky všetky tie štruktúry, ktoré boli v Jalte vytvorené, zanikli. A jedinou takou inštitúciou, ktorá pretrvala Jaltu a dokázala vzdorovať všetkým zmenám povojnovým a tlakom, ktoré existovali, je Organizácia spojených národov, ktorá trvá dodnes. A je celkom možné, že vlastne i to právo VETA, trvaniu organizácie Spojených národov svojím spôsobom prispelo Pre budúcnosť Európy a sveta veľký význam malo rokovanie a dohoda o budúcom usporiadaní politických a ekonomických pomerov a vzťahov na starom kontinente. Vo základným problémom povojnového usporiadania Európy z hľadiska Jalskej konferencie jej účastníkov bola asi otázka Nemecka. A Nemecku venovali teda jej účastníci ozaj veľkú pozornosť prakticky na všetkých osmých zasadnutiach. Prešlo to rokovanie rôznymi fázami, ale v zásade, pokiaľ išlo o Nemecko, nejaké veľké problémy neboli, pretože základný náčrt postoja k Nemecku bol v tom čase vypracovaný už Európskou poradnou komisiou. Bolo dohodnuté, že Nemecko bude rozdelené, že. Sovietský zväz, Spojené štáty Americké a Veľká Británia budú mať v Nemecku okupačné zóny, že Berlín bude patriť do okupačnej zóny Sovietskeho zväzu, ale keďže išlo o hlavné mesto bývalej ríše nemeckej, bude okupované všetkými veľmocami a tak ďalej. Západní spojenci prišli s návrhom, aby aj Francúzsko malo v Nemecku okupačnú zónu, a bolo členom kontrolnej rady pre Nemecko. Ale to Stalin spočiatku odmietal. Pretože Jalta predstavovala v každom ohľade v politickom zmysle slova kompromis i v tomto zmysle sa našlo riešenie. Stalin napriek tomu, že s De Gaulleom mal podpísanú v decembri 1944 spojeneckú zmluvu. Nebol zpočiatku príliš nadšený, návrh mi hlavne Čerčila, aby aj Francúzsko malo svoju okupačnú zónu, aby bolo Francúzsko členom kontrolnej rady v Nemecku a tak ďalej. No mal Stalin na to svoje dôvody, ako ich mal aj Čerčil pretože Churchill každopádne chcel, aby francúzsko okupačnú zónu malo, aby bolo členom kontrolnej rady z toho dôvodu, že vedel, že po vyradení Nemecka na celej oblasti euroázijskej vlastne jedinou mocnosťou ostane sovietský zväz. A preto potreboval Churchill svojím spôsobom, by som povedal, možno troška v úvodzovkách je to, vzhľadom na čas, o ktorom hovoríme povedať, silné francúzsko. Nakoniec Stalin v tomto smere ustúpil a Francúzsko dostalo okupačnú zónu. A aj vlastne bolo plnoprávneho člena spojeneckej aliancie uznané. Dobre, ale okupačné pásmo Francúzsku bude vyčlenené z americkej a britskej zóny. S tým môžeme súhlasiť. Je nesporné, že Roosevelt, Stalin i Churchill prišli do Jalty s pevným odhodlaním dohodnúť sa, rozšíriť spoluprácu a prehlbiť to, čo ich spájalo. Základný cieľ, ktorý všetkých spájal, bolo to, že Nemecko ako činiteľa ktorý by eventuálne mohol znovu sa pokúsiť o to, o čo sa už dvakrát v 20. storočí pokúsil, je treba vyradiť. V tomto zmysle medzi nimi vládla zhoda. Churchill však upozorňoval. Nemôžeme zničiť Nemecko natoľko, aby sa z toho nespametalo. Nemôže byť v Európe zúfalá a otrávená spoločnosť, to by sa nám vypomstilo. Prerokovala sa aj otázka úhrady škôd spôsobených vojnou. Sovietský zväz, ktorý hitlerovskou agresiou utrpel najviac a mal najväčšie ľudské a materiálne straty, trval na tom, aby Nemecko aspoň čiastočne škody nahradilo. Bola prijatá zásada, aby na rozdiel od obdobia po Prvej svetovej vojne Nemecko neplatilo reparácie v peniazoch, ale aby ich platilo v naturáliach. Boli prijaté dve zásady. Prvá hovorila o tom, že reparácie bude Nemecko splácať jednak vo forme jednorazového vyvlastnenia jeho národného majetku a jednak dodávkami tovaru z bežnej výroby. Uvedomovali si spojenci, že rozdelením Nemecka na okupačné zóny predurčujú jeho definitívne rozdelenie na celé 10 ročia. Dokumenty Jalskej konferencie a najmä dokumenty Postupimskej konferencie ukladali spojencom, postupovať voči Nemecku jednotne, pokladať ho za jeden celok. Ale myslím si, že bolo jednej i druhej strane od začiatku jasné, že Nemecko nie len európskym problémom bolo, ale že Nemecko aj je európskym problémom, respektíve problémom spojeneckým v tom čase a že ním v nejakej podobe aj ostane. Mohli predvídať vývoj v Nemecku po skončení vojny? tých konkrétnych dňoch, týždňoch, mesiacoch, keď sa o týchto veciach rozhodovalo, tak rozhodne nebol známy nejaký presný harmonogram vývoja v Nemecku. Každý sa troška spoliehal na to, že čo si presadí, s čím si bude musieť ustúpiť. No ale tá reálna situácia, ktorá po vojne nastala a na ktorú vplývalo mnoho zase ďalších okolností a nielen samotný vývoj v Nemecku, pôsobila v tom zmysle, že to Nemecko sa stalo ako prvé, my som povedal, takým jablkom sváru. Účastníci Jalskej konferencie sa dohodli aj na potrestaní nacistických vojnových zločincov a vytvorení Medzinárodného vojenského súdu. Skúšobným kameňom jednoty spojencov na Jalskej konferencii sa stala poľská otázka. O poľskej otázke sa rokovalo na 7 z 8 plenárnych zasadaní. O Poľsku sa dohodnúť musíme. Toto je rozhodujúca chvíľa konferencie. Celý svet čaká na riešenie. Ak sa rozídeme tak, že budeme uznávať rozličné poľské vlády, celý svet uvidí, že medzi nami jestvujú zásadné rozpory. To bude mať mimoriadne poľutovania hodné následky a naše stretnutie bude niesť pečať neúspechu. Polský problém bol medzi mocnosťami Veľkej Trojice starým problémom. Trval pri najmenšom od roku 1943 ako veľmi akútny a podstata pred Jalskou konferenciou spočívala v tom, že západní spojenci uznávali poľskú exilovú vládu v Londýne, sovietský zväz ju neuznával. Naproti tomu západní spojenci neuznávali poľský výbor národného oslobodenia, ktorý sa vytvoril po vstupe Červenej armády na územie Poľska a ktorý postupne, aspoň Stalin to tak vykladal a tým argumentoval, nadobudal povahu poľskej vlády. Churchill však v poľskej otázke ustúpiť nechcel. Trvám na tom, že Poľsko musí byť pánom vo vlastnom dome a musí rozhodovať o svojej duši. Tejto krajine musíme zabezpečiť slobodu, nezávislosť a zvrchovanosť. Ale tá sloboda nesmie v sebe skrývať nejaké nepriateľské úmysly proti Rusku. To by mala zabezpečiť práve vznikajúca svetová organizácia, Organizácia Spojených národov. Chápem že britskej vláde v prípade Polska ide o česť. Nám, Rusom, však ide nielen o česť, ale aj bezpečnosť. Polsko bolo v celej histórii koridorom, ktorým prechádzali nepriatelia Ruska, aby ho napadli. Za posledných 30 rokov Nemci dvakrát prešli Polskom, pretože Polsko bolo slabé. Rusko si želá, aby Polsko bolo silné, aby dokázalo vzdorovať a tento koridor uzavrieť vlastnými silami. Pre sovietský zväz je to otázka života a smrti. Prvoradným cieľom nás Američanov je, aby čím skôr boli v Poľsku slobodné voľby. Nech Poliaci sami rozhodnú o svojom osude. Nakoniec sa spojenci dohodli na kompromise. Takzvaná Lublinská vláda mala byť rozšírená o členov londýnskej vlády i demokratických predstaviteľov z Poľska samotného. To bola veľmi dôležitý moment v jalských rokovaniach, pretože ten naznačoval, že v určitých nie nepodstatných, ale pre národy vystavené postupu spojeneckých armád či už jednej alebo druhej strany vlastne vytváral určitý precedens, akým spôsobom možno tieto otázky riešiť, naznačoval, že v určitých pre tie národy konkrétne životných otázkach sú západní spojenci ochotní, by som povedal, lavírovať, nakoniec ustúpiť a tak ďalej. Čiže ten ďalší vývoj nejakým spôsobom muselo ovplyvniť. Aj ovplyvnilo. V Poľsku sa nepodarilo utvoriť demokratickú vládu, ani nastoliť demokratický režim, či zmeniť jednoznačnú a úplnú orientáciu na Sovietský zväz. V tomto bode to úsilie západných spojencov stroskotalo a nakoniec to ukázal potom v celej tej šírke, potvrdil vývoj v Poľsku v tých prvých rokoch povojnových výsledky prvých povojnových volieb, pri ktorých aj ten predstaviteľ poľskej občianskej spoločnosti Mikolajčík, ktorý bol s Stalinom v Jalte akceptovaný, napokon vlastne musel z Poľska odísť. Roosevelt a Churchill si zrejme uvedomovali, že osud Poľska v určitej miere predurčuje osud ostatných európskych krajín, do ktorých vkročila Červená armáda. Hoci situácia v jednotlivých krajinách bola odlišná od Poľska. takej všeobecnej rovine dalo sa očakávať, že sovietský zväz, keďže akcentoval voči Poľsku istý súbor požiadaviek, tieto požiadavky viac alebo menej radikálne bude sa usilovať uplatniť aj voči iným krajinám, ktoré ležali na ceste postupu červenej armády do Berlína, a teda tým pádom sa dostávali automaticky behom udalosti do jeho záujmovej sféry zóny v čase Jalty. A ešte i v čase po skončení vojny, povedzme v tých prvých mesiacoch, i keď Západní spojenci museli tušiť a tušili a vedeli to, že tá sovietská politika zahraničná, ten jeho by som povedal dlhodobý záujem o tú Európu, ktorá leží na jeho západných hraniciach, medzi jeho západnými hranicami a medzi Nemeckom, a cez ktorú prešli jeho armády, že toto bude vyžadovať. A že tam zavedie systém, ktorý bude zhodný so systémom v Sovietskom zväze. To sa nedalo predpokladať, že by to tak nebolo. Ale myslím, že určité ilúzie alebo určité predstavy západní spojenci mali. Určité ilúzie v tom zmysle slova, že si mysleli, že po výťaznej vojne Stalin jednoducho bude sovietský politický systém nejakým spôsobom aspoň čiastočne demokratizovať, povedzme v úvodzovkách. Vývoj však išiel opačným smerom. Sovietský zväz postupne zaviedol v Poľsku i v ostatných krajinách svojho bloku nedemokratický, diktátorský režim podriadený Moskve. V sa rozhodovalo aj o nových hraniciach Polska. Stalin požadoval pričleniť k sovietskému zväzu územie na východe Polska, obývané šťastí ukrajinským a bieloruským obyvateľstvom. Východné hranice Polska v zásade nepredstavovali nejaký problém. Tam išlo o niektoré veľmi drobné detaily. Bola prijatá zásada, že východná hranica Polska pôjde po kurzonovej línii. Pokiaľ išlo o západné hranice Polska, Stalin pomerne tvrdo jednoznačne vyžadoval, aby prebiehali po línii Odra Lužická Nisa. Odrov západní veľmoci súhlasili bez problémov, pokiaľ išlo o Lužickú Nisu, s tým nesúhlasili a vlastne táto otázka Lužickej Nisy sa doriešila až faktickým jednostranným aktom sovietským po skončení vojny po postupimskej konferencii a tak sa v otázke Polska prijal v Jalte kompromis, ktorý Stalinovi vyhovoval a umožňoval mu vyriešiť polský problém via fakta podľa svojich zámerov. Spojenci rokovali v Jalte aj o vojne s Japonskom. Prezident Roosevelt požiadal Stalina, aby po kapitulácii hitlerovského Nemecka vstúpil sovietský zväz do vojny s Japonskom. Súhlasím. Do troch mesiacov po porážke Nemecka zaútočí naša armáda na Japonsko. Máme však určité podmienky. Poprvé, požadujeme obnovenie ruských práv v tejto oblasti, aké sme mali pred rokom 1904. To znamená pripojenie Južného Sachalínu a prilahlých ostrovov k Rusku pripojenie Kurilských ostrovov. Prístav Talien, ktorý my nazývame Dalny, bude mať medzinárodný štatút. Obnovenie prenájmu prístavu Port Arthur ako sovietskej námornej základne. A po druhé, zachovanie status quo vo vnútornom Mongolsku. To je všetko. Roosevelt súhlasil ale po návrate do Spojených štátov sa mu dostalo za ústupky Stalinovi ostrej kritiky. Veľa sa popísalo a pohovorilo o osobných vzťahoch Veľkej trojice, ktoré v určitom zmysle navodili klímu prerokovania a prijaté dohody. No Myslím si, že medzi nimi boli vzťahy osobné dobré, pretože... Jednoducho oni mali vedomie, oni o tom vedeli, že sa navzájom potrebujú, tomuto cieľu, tejto vízii svojej podriadili svoje okamžité konanie. Samozrejme, čo ktorý z nich plánoval ďalej, to je zase iná vec. Bol Roosevelt najatý pod vplyvom Stalinovej osobnosti? Tak myslím, že Stalin mal ich dôveru, pretože to by sa dalo podložiť mnohými vyhláseniami, teda Churchillovými, jednak Rooseveltovými kde jeden i druhý mnohokrát rôznym spôsobom dali najavo, že teda príspevok Sovietskeho zväzu v boji v druhej svetovej vojne si zaslúhuje absolutórium. V tomto zmysle slova ani Churchill, ani Roosevelt o Stalinovi nemali nejaké pochybnosti. A on skutočne po čisto vojenskej stránke dá sa povedať, že veľmi dôsledne si plnil svoje záväzky a naopak častokrát by som povedal, išiel aj nad ich rámec, aby prejavil dobrú vôľu. Samozrejme, sledoval tým svoje ciele a v príhodnom čase to vedel využiť vo svoj prospech. Je až prekvapujúce, ako vysoko vlastne Roosevelt aj Churchill Stalina ako vojnového spojenca hodnotili. Churchill, tento triezvy analytik, Vytrvalý kritik stalinizmu a odporca sovietskej diktatúry v prípitku v Jusupovovskom paláci na Stalinovu adresu povedal. Nebude prehnaným ani podliezavým lichotením, keď poviem, že považujem život maršála Stalina za to najvzácnejšie pre nádej a srdcia nás všetkých. V dejinách bolo mnoho výťazov, ale len málo ktorý z nich bol zároveň štátnikom a väčšina z nich premárnila plody víťazstva v činoch, ktoré nasledovali po vojne. So všetkou vážnosťou dúfam, že maršál Stalin zostane zachovaný národom Sovietskeho zväzu i nám, aby nám všetkým pomohol vstúpiť do menej nešťastných dôb, ako boli tie, ktorými sme v nedávnej dobe prešli. Chodím po tomto svete s väčšou odvahou a nádejou, ak sa teším priateľským a perspektívnym vzťahom s týmto veľkým človekom, ktorého sláva sa rozšírila nielen po celom Rusku, ale i po svete. Stalin dôsledne dbal na to, aby ho západní spojenci považovali za dôveryhodného a spoľahlivého partnera. Dokonca si na stretnutí v Jalte i zamoralizoval. Spojenci ktorí spolu vytvorili alianciu, by sa nemali navzájom podvádzať. Je to naivné? Skúsení diplomati by sa mohli opýtať, prečo by som nemohol podviesť svojho spojenca. Ale ja ako naivný človek sa nazdávam, že najlepšie je, keď svojho spojenca nepodvediem, ani keď je to hlupák. Je možné, že naše spojenectvo je také silné práve preto, že nie je také ľahké podviesť sa navzájom. Nech je teda silné a stabilné naše spojenectvo. A my, nech sme pokiaľ možno, k sebe najúprimnejší. Na Kryme sme sa rozišli nielen ako spojenci, ale aj ako priatelia ktorí spoločne čelia ešte stále silnému nepriateľovi, s ktorým všetky naše armády zápasia v nepretržitom prudkom boji. Osudy ľudstva by boli veľmi pochmúrne, keby medzi nami nastal nejaký strašný rozkol. Niektorí historici vysvetľujú tzv. ústupčivosť prezidenta Roosevelta v jalte jeho chorobou a zhoršujúcim sa zdravotným stavom či vyčerpanosťou. Vraj už nemal dostatok síly a energie razantnejšie presadzovať záujmy západu a vzoprieť sa železnej vôli Stalina. Winston Churchill vo svojej knihe Druhá svetová vojna napísal. V som si všimol, že prezident je chorý. Jeho nákazlivý úsmev, jeho veselé a očarujúce vystupovanie mu ostali, ale jeho tvár sa stala priesvitnou, objavil sa v nej výraz očistenia a v očiach mal často neprítomný pohľad. Mal som pocit strachu, že ho sily a zdravie opúšťajú. Jeho zdravotný stav nebol dobrý. A to mohla byť jedna, jeden z momentov, ktorý rozhodol o tom, že koniec koncov Spojené štáty v Jalte v niektorých závažných otázkach ustúpili Stalinovmu natlaku a nie len, že ustúpili Stalinovmu natlaku, ale týmto svojím postojom ovplyvňovali priamo povedzme aj postoje Churchillove. Keď odchádzal z Jalty, čakalo ho ešte presne 60 dní života. Dohodli sa spojenci v Jalte na línii, po ktorú príde Červená armáda a armády západných spojencov. A na vymedzení priestoru, ktorý obsadia. Nejaké striktné rozhraničenie alebo vydelenie priestoru, do ktorého vstúpi sovietská armáda a toho, ktorý oslobodia a potom doň teda vstúpia armády západných spojencov, nebolo určené, ale vlastne z behu vojnových udalostí to bolo viac menej jasné. Bolo jasné, že sovietská armáda sa dostane do Rakúska, bolo jasné, že sa dostane do Nemecka, pretože Európska poradná komisia, povedzme, ktorá pracovala od roku 1944, ale bola vytvorená v Teheráne koncom roku 1943, tieto veci predpokladala, čo možno usúdiť na základe jej predbežného rozdelenia Nemecka na okupačné zóny, kde samozrejme vec so sovietskou prítomnosťou v Nemecku sa počítalo. Churchill vo svojej knihe Druhá svetová vojna tvrdí. Berlín, Prahu, Viedeň mala obsadiť tá armáda, ktorá sa ta dostane prvá. Neexistovala nejaká dohoda, ktorá by nám zabránila obsadiť Prahu, keby to bolo vojensky uskutočniteľné. Churchill v telegrame prezidentovi Trumanovi 30. apríla 1945 nalieha, aby americká armáda, ktorá dosiahla líniu České Budejovice, Plzeň, Karlové Vary, postupovala ďalej na Prahu oslobodenie Prahy a čo najväčšej časti západného územia Československa vašimi silami by mohlo úplne zmeniť povojnovú situáciu v tejto krajine a mohlo by tiež ovplyvniť situáciu v susedných štátoch. Naproti tomu, ak západní spojenci nezohrajú pri oslobodzovaní Československa významnú úlohu, bude sa táto krajina uberať rovnakou cestou ako Jugoslávia. Ale prezident Truman, ktorý nastúpil po Rooseveltovej smrti, odmietol vydať rozkaz americkej armáde, aby postupovala na Prahu. Rešpektoval fakt, že Prahu a Československo oslobodí sovietska armáda. Výťazstvo nad fašizmom a koniec vojny v Európe privítali Stalin i Churchill vrelými slovami. Nastúpil. Великий день Победы над Германией. Фашистская Германия, поставленная на колени Красной Армии и войсками наших союзников, признала себя побежденной и объявила безоговорочную капитуляцию. Винстон Черчилль. Yesterday 2:41 at General Eisenhower's headquarters, General Jodl, the representative of the German High Command, and of Grand Admiral Dernitz, the designated head of the German state, signed the act of unconditional surrender of all German land, sea, and air forces in Europe. Čerčil o oslave víťazstva však povedal. Keď sme oslavovali víťazstvo nad Hitlerom a nacistickou tyraniou, mňa už ťažilo nové a ešte väčšie ohrozenie – vytváranie sa veľkého sovietského impéria v Európe. K územiu ovládanému Rusmi patrili pobaltské krajiny, veľká časť Nemecka, celé Československo, Poľsko, veľká časť Rakúska, celá Juhoslávia, Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko a neistý osud Grécka. Ak nedosiahneme to, čo chceme dosiahnuť, pred odchodom amerických armád z Európy, predtým, než západný svet demontuje svoju vojenskú mašinériu, nemáme ani najmenšie vyhliadky čokoľvek dosiahnuť a zabrániť Tretej svetovej vojne. Dohody a dorozumenia z Jalty, nech už boli akékoľvek, už boli triumfujúcim Kremľom porušené alebo zmetené z cesty. Pred rozorvaným a sužovaným svetom vyvstáva nová hrozba, rovnako strašná ako tá, ktorú sme práve prekonali. Osudová otázka, ktorú si kládli a kladú mnohí, znie: Mohli západní spojenci v Jalte zabrániť povojnovému rozdeleniu Európy? Prísne vzato vlastne v tej Jalte veľa urobiť reálne zrejme nemohli, i keď určite by sa našli oponenti voči tomuto tvrdeniu. To samozrejme. Pretože nakoniec vec sa dá posudzovať z mnohých hľadísk, ale Churchill si bol zrejme dávno vedomý toho, že tá zóna, cez ktorú Červená armáda prejde, dostane sa pod sféru vplyvu celkom klasicky chápanú Sovietskeho zväzu. Navrhoval preto v roku 1943 vylodenie západných spojencov na Balkáne a v juhovýchodnej Európe. Pretože počítal s tým, že tým sa táto zóna síce nezruší, ale územne sa povedzme obmedzi. Čerčilov postoj, ktorý by bol sympatický národom stredovýchodnej Európy alebo Balkánu, narážal na nepochopenie amerických vojenských stratégov a nakoniec aj politických činiteľov. Pretože oni si museli položiť otázku, či za podmienky vyrodenia západných spojencov na Balkáne bude možné vyrodenie v západnej Európe. Samozrejme, vec Američania odpovedali, nikdy to nebude možné. Keď sa vyrodíme na Balkáne, západná Európa padá. A teda e, museli uvažovať, povedzme, tým spôsobom, čo by nás to stálo, ale vlastne k čomu by sa dospelo. Či by sa nedospelo k tomu, že by sa síce Bulharsko a Rumunsko, povedzme, aspoň čiastočne zachránili, spod vplyvu Moskvy, ale na druhej strane Holandsko, Dánsko, Belgicko boli považlivé. Pretože čo keby tá sovietská armáda povedzme, išla týmto smerom a na západe by jej nemal kto vzdorovať. A toto všetko si v 1943 roku už a už aj predtým vlastne tou voľbou základnej stratégie západných spojencov oni uvedomovali a preto dali prednosť riešeniu takému, akému dali a na ten Balkán nešli. Hoci Každému z nich muselo byť jasné, že politický vplyv siaha presne tam, kam prídu armády. Západní spojenci tým, že v Jalte fakticky uznali nové mocenské pomery a sféry vplyvu Sovietskeho zväzu v Európe, predurčili povojnovú budúcnosť rozdelenej Európy. Jalta bola miestom, na ktorom o základnej konfigurácii Európy alebo sveta sa rozhodlo. Jalta vytvorila predpoklady základné preto, aby ten vývoj ďalej išiel tým smerom, ako išiel. Jalské stretnutie Veľkej trojice trvalo 8 dní. Ale realita, ktorá sa po Jalte utvorila v Európe, trvala 44 rokov. Zaniklá špádom Berlínskeho múra, zjednotením Nemecka, historickou porážkou komunistických diktatúr a totalitných režimov sovietského typu, rozpadom sovietskeho impéria a novým usporadúvaním Európy a sveta To, čo nazývame Jaltou, je už len historickým fenoménom v určitom zmysle, pretože svet skonštruovaný v základnom rámci v Jalte neexistuje.